Tak, zdravím vás. Je tu ďalší diel môjho videoblogu. Moje meno je David Vendel a toto je pokračovanie teda môjho videoblogu, ktorý sa začal písať už 6. septembra 2010, keď som prišiel do Prahy. Dneska je 20. februára 2011 a musím povedať, že som to dosť prerušil. Moje videá som prerušil, pretože som nejak nemal chuť robiť nejaké videá tak, ale teraz som si už povedal, že musím opäť začať, lebo sa potrebujem fakt pretvičovať a zdokonalovať v svojich vyjadrovacích schopnostiach a proste v rozprávaní pred kamerou alebo proste pred nejakými ľuďmi vo vysvetľovaní svojich myšlienok čo najstručnejšie a najzrozumiteľnejšie a najjasnejšie. A tiež potrebujem sa cvičiť a dávať pozor na artikuláciu, proste na to myslieť. A takto, akože tak sa pred zrkadlom hovorí také trochu divné a neviem, či moc účinné a takýto videoblog to mi celkom vyhovuje, taký formát a aj potom môžem s nejakými ďalšími ľuďmi zo svetom zdieľať svoje názory. Chcel by som v budúcnosti robiť podobný projekt ako má Dan McDonald, Live Regenerator, ktorý nejaký každý deň zhruba dáva na internet, na YouTube videa, nejaké jedno video o svojom živote proste, že sa seba kameruje, rozpráva o raw food, čiže o surovej strave vegánskej a o spirituálnych veciach a nejaké recepty a veľa odšťavovania a smoothy. A toto vlastne robí a takto ľudí učí vlastne takým tým stravacím návykom, takým zdravším aj takých spirituálnym nejakým vecami učí. No a ja by som chcel niečo podobné robiť v slovenskom jazyku, pretože v slovenčine také nič proste neexistuje a pre ľudí, ktorí nejak po anglicky sa nerozumejú, po prípade aj tí, čo akože by mohli pozerať po anglicky, tak nebudú pozerať Dana, tak mohli by mňa. Čiže ani nejde tu o to, akože nejaké veľa ľudí osloviť, stačí, keď pre jedného človeka by som mu nejako pomohol, tak by som bol rád a prvý adept by mohla byť moja mama. Čiže preto by som rád v budúcnosti niečo také robil, také pár videí, nemusí to byť každý deň. Nič akože nemôžem hovoriť dopredu, ale tak mám akože myšlienku, no a bez toho, aby som vedel pekne rozprávať a musím proste hlavne vedieť toho diváka zaujať, lebo ľudia strácajú pozornosť. Keď sa pozrieme na svoje videá, tak sa im proste nechce na to video pozerať nejak dlhšie ako minútu, dve, lebo to je iba rozprávanie, akože je to o ničom. Takže to musí, celý ten priebeh toho videa musí byť stále niečo zaujímavé, že divák musí nejak očakávať, čo sa ďalej akože udeje a ho to musí chytiť a musí to byť aj také intonácia hlasová, zvýrazňovanie hlasu a emócie a proste nejak musí to byť také úprimné, proste musí sa vedieť vžiť do toho človeka a tak, no, neviem o tom, veľa nad tým nerozmýšľam, ale niečo by som takto musel natrénovať. Aj Dan McDonald sám hovoril vo svojom videu jednom, že koľko ho to stalo namahy, kým sa naučil proste ako byť cool a ako tie informácie podať, lebo to nie je iba tak, že príde človek nepripravený pred kamerou, ale musí proste nejakým spôsobom rozprávať. On sa aj dá vidieť v jeho videách, že nejaký hlas zvýrazní a tak a ako to robí. Takže toto sa chcem naučiť. A preto proste začnem tak, som si povedal, že opäť každý deň, každý večer spravím jedno video o tom, čo ma trápi a tak, čo sa deje v živote. A tým sa človek akože cvičí, lebo všetko je to o tréningu fakt, o precvičovaní mozgových závitov. A že vlastne tým, že dačo stále robíme, tak sa aj nielen akože psychicky by sme mohli povedať, že sa nejak meníme, akože nejak sa akože cvičíme, ale to sa aj fakt akože tí vedci zistili, že sa to odráža v tých neurónoch samotných, ich usporiadaní v mozgu, že sa proste fyzicky menia. Čiže je to fakt dôležité. No a tak teraz čo sa deje asi to hlavné, že zajtra mi začína nový semester. Z minulého semestra som získal 17 kreditov z 30, čo je celkom slušné. Akurát, že z tých povinných predmetov toho veľa nebolo, lebo som akože okrem toho som si zapísal ešte také veci, čo sa chodili na prednášky, akože som akože počúval veci a praktikum a telesná a tieto straničky, to som spravil, lenže som práve že nespravil tie povinné predmety, tie najťažšie, z ktorých sú skúšky a to je dosť prúser, no a akože už musím fakt sa akože začať učiť. Som si pozeral minulé video z nejakého 14. oktobra svoje, kde som niekedy v polovici hovoril
ako som mi práve zazvonil telefón a ja som si dohodol doučovanie na stredu na nejakých 4 hodiny a som povedal, že no tak asi nebudem chodiť na prednášky, no predsa len, lebo akurát vtedy počas toho doučovania som mal aj prednášku a to bolo vtedy niekedy druhý týždeň školy a ja som prestal chodiť na prednášky vtedy a zase to bolo všetko zvrtlo. Pretože čo som pochopil je, že človek tým, že nechodí na prednášky, tak je proste mimo toho diania, čo sa deje v škole a keď to proste nevidí každý deň, že tam sa práve dačo učia, aj keby som na tej prednáške iba sedel a úplne nerozumel, ale aspoň vidím tých študentov, ako sa učia a vidím toho profesora, ako to vysvetľuje, že tam má nejaké vzorce na tabuli a akože sa to stáva mojou realitou a potom prídem domov a myslím na tieto veci, že čo sa dialo v škole a že ako niektorí ľudia to vedia a čo by som všetko mal vedieť a ma začína trápiť a to akože mám motiváciu učiť. Pretože keď vôbec nechodím do tej školy alebo nechodím na prednášky, ako to bolo tento semester, že som chodil na cvika, ale na tie prednášky z povinných predmetov som nechodil, tak lebo sa mi to zdalo strašne veľa, strašne proste zdĺhavé a nudné a som úplne zaspal, tak proste človek z toho akože vypadne, ako keby nič také neexistovalo a potom ide deň za dňom, týždeň za týždňom a má nejakú svoju realitu, nejaké svoje problémy v hlave, svoje veci, ktoré rieši proste nejaké vzťahy, nejaké, čo ho zaujíma. Mňa napríklad zaujímala strava strašne veľa, som de facto celý semester sa venoval stravovaniu, som rovno mohol vyštudovať nejaký semestr na nejakej stravovacej škole, nejaký natural hygiene alebo čo také. No a prírodná hygiena. No a potom sa tomu nevenuje a potom akože na to nemyslí a potom nie je ťažké sa neučiť tie veci. Takže akože musím tú realitu do seba vsiaknuť školsku. Čiže tomu sa fakt viem venovať. A zistil som tiež ďalšiu vec, ako som hovoril, že som bol v prvom ročníku na sústredení, v prvom ročníku na strednej škole, keď som mal nejakých 15-16 rokov, som bol na sústredení FKS, fyzikálnom a tam mi hovorili, že počúvaj, že v škole, čo sa všetko učíš, to je úplne zbytočné, že to ti netreba také veci, akože tam sa blífte blbosti a naopak všetko, čo potrebuješ vedieť, proste na tie olympiády, na tie súťaže a z fyziky, to nemôžeš čakať, že škola ťa to naučia, tam sa to ide pomaly a tam už tak akože niektoré veci a všetko je to v tvojich rukách, musíš sa sám prísť domov a otvoriť knihy a sám sa musíš učiť a všetko akože máš všetko v tvojich rukách, že akože môžeš to sám si naštudovať, nemusíš vôbec do školy chodiť, nemusíš nejakých profesorov proste. A ja som odtedy mal takéto presvedčenie. Ono je to akože pravda, že mi tak otvorilo oči, že dovtedy som bol taký úplne, že odkazaný na školu, že som prišiel domov a nemal som čo robiť, tak som nič nerobil. Vôbec akože ma nenápadlo, že si sám študovať nejaké veci mimo toho. A to som zistil. Ale na druhej strane som nejak získal takú zlý sklon k škole. Taký proste apatiu voči tomu, že všetko sa to učíme je strašná blbosť a nič z toho nebude nikdy treba. A tak som si hovoril stále a že je to také o ničom a na čo sa to budem učiť, že aj tak by som sa to mohol všetko úplne sám naučiť a som ešte rozmýšľal, že či vôbec pôjdem na Karlovku, akože na školu, lebo aj tak by de facto sa to učiť teória a všetko teóriu sa môže naučiť sám z kníh, tak na čo by som tu chodil a radšej by som si mal vyštudovať nejakú technickú školu, kde je nejaká technika, ktorá inak sa nedá teoreticky akože získať a že potrebujem chodiť na tú školu. A pritom som si neuvedomal, že ale človek, keď není v tej škole tak, a tá škola, aj tak tá škola ma veľa naučí. Aj tak je to fakt ako, veď som sa tam naučil de facto všetku matematiku a všetko písať, počítať, vlastne o svete, dejepis, geografiu. Tam sa človek učí a často je to aj dosť efektívne, že ho to proste núti, je to taká strašne akože silná motivácia a až také akože, že akože sa to musím učiť a aj v škole, keď sedí, akože už tak musím prísť do školy, tak už tam sedím, tak už to počúvam. Doma človek akože neotvorí dobrovoľne každý deň presne na 3-4 hodinu intenzívneho učenia knižku a sa to neučí. A sa tam akože cvičia veci, to je ďalšia vec, že jedna vec je príjmať všetko pasívne, že čítať proste o tom a tak. A druhá vec je aj aktívne na čo robiť, že napísať nejakú esej, ti to potom učiteľka opraví, ti dá feedback, povie, či máš zle, ako asi by to malo byť lepšie, alebo nejaké príklady počítaš, máš nejaké problémy, kde ti akože pomôže, alebo ti ukáže nejaký lepší postup a také veci. A toto robí škola a to sa doma ťažko nasimuluje. Akože je to možné, keď človek strašne chce a ho to baví. Veď napríklad akože ja som sa naučil veľa z akože veci doma, akože takých, no aj zo školských, ale aj mimo školských nejakých, proste o fungovaní spoločnosti a teraz o strave a tak, alebo o svete, proste pozeraním, ale v škole sa toho naučí človek oveľa viac, akože ak pozerám, napríklad ma zaujíma dajme tomu psychológia, si čítam nejakú knižku sem tam, tak z strandy, ale keď si pozriem potom, čo kamoš v Londýne študuje psychológiu, tak
čo on akože robí a musí písať eseje každý týždeň a potom sa o tom bavia v škole a nejaké názory a všetko. A potom sa to naučí to akože poriadne tak aj štrukturovanie, že má to hlavu opäť to jeho vzdelanie. A tiež tá fyzika, tak my tam vlastne de facto môžem sa hovoriť, že doma sa to budem učiť, aj keď to aj tak nikdy potom nespravím, alebo môžem sedieť v škole a tam presne toto počúvať, čo by som sa naučil inak doma, sa to za rovnaký čas už naučím, potom na cviku si to prepočítam, keď čo neviem, si pýtam profesora, alebo nejakých spolužiakov a idem pekne podľa osnov, viem, že ako, kde by som mal byť a všetko a potom spravím skúšky, mám titul, mám prácu, akože mám peniaze. Takže má to význam tá škola. Som akože fakt toto musel zistiť asi, že, že je to na niečo dobré. Takže teraz plánujem zase od zajtra, od pondelka chodiť do školy pravidelne na všetky prednášky. Našťastie, tak som si, no, alebo tak som si to zapísal, že som si zapísal 2 predmety, ktoré som nespravil prvý ročník, z ktorých budem mať skúšku, potom budem mať skúšku z angličtiny a potom ešte budem chodiť na nejaké veci, na akože prednáškové predmety, kde sa dá iba započet a na telesnú ešte neviem, či budem chodiť a mal by som získať nejakých 94 kreditov, čo je akurát na postup do 3. ročníka. V 3. ročníku budem robiť druhácké predmety, okrem no a ešte budem robiť praktikum. V 3. ročníku budem robiť druhácké predmety, okrem praktik, čiže to bude mať až taký odľahčený druhý ročník a prípadne si ešte dám praktikum na tretiacké, alebo si zase dám až v 4. ročníku tretiacké veci. Takže budem to robiť 4 roky, akože to nie je nič hrozné. Pomaly človek ďalej zájde a ja som taký, že nie som taký ako iný, že toto sa musí robiť, tak toto sa robí a proste sa budem v škole, ale už som to začal brať tak akože úplne tak voľne, ako keby škola neexistovala a som sa toho nebal. Aj tak som stále bol v takom strese, som žil, že musím sa veľa učiť do školy, musím toto, tamto a musím najlepšie vyhrať olympiády. A teraz som konečne ako keby padol až na samé dno a som videl, že nič také hrozné nedieje. Tá škola nie je fakt taká nejaká glorifikovaná vec, ktorú človek musí zvládať, inak bude hrozné. A je to taká normálna vec, že už nebudem taký stres tej školy a zo všetkého. A budem tam proste normálne chodiť sa to učiť, počítať si doma príklady, sa pripravovať stále na opakovať si, učiť sa to a potom spravím skúšky a budem mať proste leto. Takže toľko asi o mojich súčasných plánoch. Dávam si budiček každé ráno na 8 budiček. Zajtra už mám o 9:50, tak pôjdem najprv na trh, kúpim si nejaké veci na deň a potom do školy. V útorok tiež nejak veci na deň a do školy. Po ceste tržnica do školy a tak no. A idem aj teraz si už nejak ľahnúť, ja sa snažím proste už byť čo najmenej na Facebooku a teda na počítači všeobecne, lebo to Facebook to je nič tam, akože iba človek si sem tam klikne, ale tie videá na YouTube a potom všetky tie články, a keď človek začne proste čítať o jednej veci, o ďalšej veci. A tak má to výhody, som sa naučil strašne veľa, proste viem, angličtinu som si presvedčil, nemám problém proste pozerať anglické videá, anglické články. Akože má to svoje výhody, treba ísť ďalej. Ale už sa mi tak akože chce, že tak mám už normálne takú potrebu a také chcenie, že začať tak akože študovať a akože byť v tom už dobrý a ukázať všetkým, že na to mám a tomu rozumieť hlavne, že lebo jak som sa učil tú prosimiľnosť teoretickej fyziky, tak som začal rozumieť už trochu tým diferenciálnym rovniciam tak viacej. Takže už myslím, a vlastne to je kľúč pochopenia celej fyziky, rozumieť tomu diferenciálnemu počtu a myslím, že keď už tomu akože tak poradne pochopím, teraz opäť tu mám fyziku, ktorú si asi idem čítať, pekne od začiatku knižku, pomaličky, nejako na skúšku, že sa to musí človek naučiť na 5 dní, tak proste to bude super. No takže sa veľmi teším a som cool, som v pohode a zajtra sa vám ozvem s ďalším pokračovaním a dúfam, že to bude tentokrát už akože budem môcť povedať, že dneska som bol na prednáškach a dneska som sa učil a som dosť spokojný. Tak čau.